Jasné. Rozumiem, takže ty ma chceš normálne vyhnať ako nejakého prašivého psa. A po tých všetkých ťažkých chvíľach, v ktorých som stál pri tebe, Bohuž. Julo, nikto ťa nechce vyhnať, ale chcem ti iba povedať, že by si mal začať v živote nejakú novú kapitolu. Akú kapitolu? Pozri, ja chápem rozvod každého zarmutí, ale mal by si urobiť hrubú čiaru, obrátiť list, začať, neviem, nový život. Aha, tak vieš čo? Neviem, o akých hrubých čiarach, o akých listoch, o akých kapitolách to tu trepeš. Ja sa nerozvádzam. Čo, nie? Nie. Ale veď ja som si myslel, že je to už isté. Čo by malo byť isté? Ja mám s Gabi iba takú prechodnú fázu. Čo, prechodnú fázu? A k čomu? A k čomu? K manželstvu. My si možno obnovíme manželský sľub. Možno sa nasťahujem naspäť domov a prepáč. A potom ti tu nechám ten madrac ako darček. Si zlatý, ale vieš čo, Julo, pozri. Teraz ti to chcem povedať ako tvoj priateľ, nie ako kňaz. Konečne, že si zmenil tému. Toto bolo v hodine 12. Ja som sa skoro rozreval. Čo mi to robíš? Prestaň, ja viem, čo mi chceš povedať. Dobre, ale môžeme si to povedať. Povedz mi to nahlas. A ja ti poviem. Vieš, čo mi chceš povedať? Ty miluješ Ivanku, chceš odísť z cirkvi. Je to tak? Ale nie, to ti ako napadlo? Čo ako napadlo? Veď tak som videl, ako ju vehementne brániš a všetci vidíme, ako po sebe poškulujete. Julo, no, dobre, pozri. Ja by som ti chcel povedať, aby si už prestal žiť v ilúzii. A aby si sa zmieril s tým, že tvoje manželstvo sa skončilo. Aké skončilo? Čo skončilo? Nič sa neskončilo. Prečo by som malo skončiť? Nebude sa to končiť. Prečo mi to hovoríš? Teba to teší? Ale nie. Samozrejme, že ma to neteší, ale skrátka ťa nemiluje. Julo, nemôžeš snívať o niečom, čo sa nikdy nestane. Ako mi ty toto môžeš chrstnúť do ksichtu? Ty, kňaz? Vieš, čo si ty? Ja ti poviem. Ty si kňaz bez srdca. Aha. Kto mi volá? Moja Gabi. Vidíš to? Ty už si ma chcel rozvádzať, ty. Bezverec. Moja Gabi, ma miluje. Bože, odpusti. Toto sa nikdy neskončí.